Čo je, všetci majú na freeze a dneska vám ukážem, ako sa ja dokážem teleportovať. No takže, poďme trebárs. Wow, ok, no takže sme tu a poďme teraz tu. Wow, ok, sme tu a poďme naspäť. Tam. Wow, ok, no takže teraz sme tu a hej, pozrite tam, čo to tam je. Poďme sa pozrieť. Wow, o, vidíte to je. Nice. Bam, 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 bam. Kde by som s touto hračkou mohol ísť? Poďme naspäť tam. Wow, no dobré, sme tu. No takže, ako vidíte, práve som vám ukázal, ako sa ja dokážem teleportovať. No takže neobudite dať like a po prípade, keď ešte nemáte, tak dajte aj ten odber. A zatiaľ, čaute.